narkotizácia druhá po inseminovaní včerajšom. Dopadlo to celkom dobre. Jedna bude asi len inseminovaná, alebo nechcela. Nejak, síce bol 8. deň. Dve išli nádherne, jedna má odhryznutú druhú nožičku, takže to pôjde asi do vypúčenia, nechám na čo si naklásť, jak bude klásť. Skúsim zlarviť, uvidím čo to bude. Tak držte palce, počkáme 5 minutiek a už len 3,5 a môžem to ísť zaniesť do uhlíkov. Čaute.